Čaute ľudia, moje meno je Lipo the Killer a jak som urobil to videjko. Ježiš, počkajte, ja jem teraz trošku lipové cukríky. Ich vám ukážem aj na videu, na vlogu. Neskôr večer a robím tu jedno videjko. A pán Bobby BMX sa vyjadril k môjmu videjku, ideme si to pozrieť. Takže, tu máme jeho vyjadrenie. Môžete si všimnúť, asi viete odhadom, že koľko má IQ ti bastard vyjebani, keď ťa vonku chytím, tak ťa rozjebem akože. Ja už som sa k tomuto vyjadroval včera, že nech není jak malý Ikaro, že nadával tam, myslím, na Datla a Datel prišiel k nemu a zlomil mu nohu. Pritom toto bude niečo iné. Bobby iba ulicu ďalej, takže Bobby BMX2, nedovoluj si moc, lebo skončíš ako Ikaro, ok. Takže dávaj si nás pozor, lebo tvoje malé tenké kosti ti to lámať fakt nechcem. Takže asi tak ľudia. To by bolo z tohoto videjka všetko. Určite lajknite, podporte ma, aby som išiel ďalej, aby som robil viac takýchto videí a vlogov a vlastne let's playov a takto. A čaute.